Tak mali sme veľmi dobrý vstup do zápasu, dobrý začiatok, mali sme dobré nohy, dobre sme jazdili, držali sme sa na puku v útočnom pásme, pokúšali sme sa o streľbu a boli tam nejaké puky, ktoré boli na dorážku, tie sme nenašli. A pribrzdila nás tá na začiatku 4-minútová oslabovka, kde v podstate najsilnejšia zbraň Chomutova sú predsilové hry a štandardné situácie, hlavne v útočnom pásme boli. A na to sme chalanov pripravovali a myslím, že to bolo veľmi ťažký zápas. Veľa sa korčulovalo, veľa sa hralo. My sme hrali teda viac oslabení, čo nás teda vždy zastavilo v tom rozlete, ale myslím si, že gól na 3-1, na 4-1 nás trošku upokojil. A za stavu 5-1 sme hráčov upozorňovali, aby proste hrali naplno, ako keby bolo 5-0, ale dostali sme ešte jeden gól, ale sme vďační za víťazstvo, chalani odvedli dobrú prácu, počínajúc húfom bráne a končiac proste posledným hráčom. Nijak špeciálne. Tam proste tréneri musia byť niekedy nespokojní s prehrou. Samozrejme, nie sme nikdy spokojní s prehrou, ale až na prvých 5 minút v Sokolove sme odohrali výborný zápas, akurát naškreli tie nepremenené naše šance a gól v oslabení, ktorý ten zápas rozhodol. Čiže tieto dve veci sme hráčom aj reprodukovali na druhý deň po príchode do Sokolova. Čiže samozrejme, každý bod v tejto súťaži vyrovnaný je dôležitý. Tá prehra nás mrzela, ale ten výkon nebol taký, aby sme si zaslúžili prehrať. To více, že? Určite áno. Chomutov prvé dva zápasy ukázal, že aj keď v niektorých fázach bol pod tlakom, tak dokázal proste zvládnuť ťažké zápasy, či to bolo doma alebo vonku. Bodovali a my sme hráčom ukazovali tie veci, v ktorých sú naozaj silní, čiže presilové hry. Prizvukovali sme, aby sme neboli vylúčení samozrejme v tom zápase. V tom zápale boja sa to nedá nejak úplne eliminovať. Mali sme tých oslabení dosť. V tom hýbol Lukeš a títo hráči, ktorí tam sú, tak hrajú veľmi dobre. Ale to sme pokryli, naše oslabenie bolo výborné. Pár vecí sme pri tom urobili trošku inak, ako sme chceli a boli z toho šance, ale celkovo si myslím, že aj tieto štandardky sme pokryli dobre. My sa opierame o tým. My sa opierame o 4 lajny. Každý má svoje úlohy. V dnešnom zápase boli najpohyblivejší, najkreatívnejší práve lajna s Kvérom, Šlahym a Valcom. Samozrejme ostatní takisto prispeli svojim dielom, či to bolo v oslabení alebo presilovka alebo v hre 5 na 5, takže nevyzdvihoval by som nikoho. My chceme mať 4 vyrovnané lajny a tie úlohy, aby boli rozdelené proste rovnomerne. Každý vie, čo je jeho úloha. Fajn život, fajn Zlín.